Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Pred pár dňami som vám predstavil tento môj skúter, je to Honda Forza 125 ročník 2018 a v tom prvom videu o tomto skúteri som vám slúbil, že sa k nej ešte vrátime a čo to si o nej bližšie povieme. Predtým, než som išiel kupovať tento skúter, tak som si napozeral veľmi veľa videí, čo sa týka Hondy Forzy, tak verím, že niekomu z vás, kto plánujete kúpu Hondy Forzy, tak vám toto video pomôže, takže poďme si ju bližšie popísať, čo to si o nej povedať, tak poďme na to. Pri tom popise začneme od spodnej časti, čiže začnem kolesami. Vpredu máme koleso s priemerom 15 palcov, vzadu máme koleso s priemerom 14 palcov. Rozmer pneumatiky na tom prednom kolese je 120 na 70, vzadu je ten rozmer 140 na 70, čiže v tej zadnej časti, alebo teda zadné koleso má o čosi menší priemer, ale pneumatiku má o čosi širšiu. Skúter je brzdený hydraulickými kotúčovými brzdami vpredu aj vzadu. Tento skúter má aj ABS, čo je veľmi dobrá vec. Mám to odskúšané na mokrej ceste. Môžete ísť do plných brzd. Ten skúter vás nepustí do šmiku. Čiže ak ste začiatočník, tak určite vám odporúčam takýto skúter, kde máte ABS, lebo vás podrží, nepustí vás do šmiku, takže za mňa, čo sa týka brzd, tak tie sú veľmi dobré. Skúter je odpružený, vpredu máme teleskopickú vidlu s priemerom 33 mm, čiže je naozaj robustná. Vzadu máme rovnako pruženie s tým, že vzadu si viete nastavovať intenzitu, máte tam dokopy 5 stupňov nastavenia tej tvrdosti toho pruženia. Takže povedali sme si kolesa, brzdy, pruženie. Poďme ešte na túto spodnú časť, kde sa nachádza hlavný stojan, ktorý funguje bez problémov. Kľudne to zvládne dať na stojan aj nejaká dáma, takže ide to naozaj veľmi dobre. Máme tu aj bočný stojan. Tu by som vás chcel upozorniť, ak to máte na tom bočnom stojane, keď som pozeral videá o Honde, konkrétne o Forze, tak nikto nespomínal, že keď máte vysunutý, alebo keď vysuniete ten stojan, tak vám zhasne automaticky motor. Je to kvôli bezpečnosti, určite to majú pravdepodobne aj iné skútre, keďže takto skúter ani nenaštartujete, čiže keď máte vysunutý bočný stojan, ten skúter sa nedá naštartovať a viete ho naštartovať iba buď bez stojanu, alebo keď ho máte na tom hlavnom stojane. Takže to je, myslím, že dobrá vec, čo sa týka bezpečnosti. Priestor na nohy. Sú tu také gumené vložky, ktoré sa dajú ľahko vybrať. Pri tom mojom prvom videu o skútri ste mohli vidieť, ako som si to čistil, čiže dá sa to jednoducho vybrať. Keďže je to najznečisťovateľnejšia časť na tomto skútri, ľahko sa to udržiava, jednoducho si to vyberiete a umiete. Potom tu máme zadné stupačky pre spolujazdca. Mimochodom aj to sedenie pre toho spolujazdca je naozaj veľmi pohodlné. Môžeme si to ukázať. Takže naozaj veľmi dobre sa tu sedí, je to široké, veľké, máte tu madlá na pridržanie, takže za mňa si myslím, že aj ten spolujazdec zvládne bez problémov aj nejakú dlhšiu trasu, ale aj to hlavné sedadlo je podľa mňa veľmi pohodlné. Viete jazdiť buď takto, alebo dokonca aj takto, ako budete chcieť, ale na dlhú trasu by som určite asi takto cestoval. Takže to je, čo sa týka priestoru pre nohy. Veľmi dobre sa to udržiava, ako som spomínal. Akurát sa dosť často znečisťuje aj táto časť, keďže idete na skúter, idete takto nohou. Takže táto časť, kde máte palivovú nádrž, sa tiež rýchlo znečisťuje. Dobre, tu máme variátor, tu by sa mal nachádzať vzduchový filter. Na druhej strane máme umiestnený výfuk, na ktorom máme plastový kryt. Hneď pri výfuku máme zátku na olej, kde si viete kontrolovať olej, ako aj doplňať, alebo teda meniť. Potom pruženie sme si povedali. V zadnej časti ešte máme takýto predĺžený blatník, ktorý je podľa mňa veľmi dobre spracovaný. Je to z takého odolného plastu.
Ten skúter je dizajnovo naozaj veľmi pekný, mne sa veľmi páči. Ja tu mám ešte na tých zadných madlách pripevnený držiak boxu. Skúter má LED svietenie vpredu aj vzadu, tie svetlá veľmi dobre svietia, skúšal som aj ďalkové svetlá. Naozaj veľká spokojnosť, dizajnovo je to veľmi pekne spracované. Rovnako aj zadné brzdové svetlo svieti veľmi pekne, aj smerovky. Nemám tam čo vytknúť, funguje to naozaj veľmi dobre, bez problémov, viditeľne, takže za mňa veľká spokojnosť. V prednej časti máme smerovky umiestnené na spätných zrkadielkach, ktoré kvôli tomu, aby sa nepoškodili pri nejakom náhodnom náraze, sú takto vyklopiteľné a sú dokonca vyklopiteľné aj do druhej strany, čiže máte tam dokopy 3 polohy na tie spätné zrkadlá. Viete si ich jednoducho nastaviť, ale k spätným zrkadlám by sme sa ešte vrátili pri nejakej skúšobnej jazde. Poďme si ešte ukázať úložné priestory tohto skútra, čiže máme tu priestor pod sedadlom, kde bez problémov zmestíte 2 integrálne príľby a zostane vám tu ešte aj nejaký priestor navyše na nejaké rukavice, takže ten priestor tam je naozaj obrovský. Čo by som možno vytkol, keď som v miernom kopci, tak to sedadlo sa mi zatvára. Ale možno už je to tým, že už je to starší model, tak tá pružina, ktorá tam je, tak už možno nie je taká, ako keď to bolo nové, ale ten priestor tam je naozaj obrovský. Máte tam ešte dokonca také bočné vybratie určené pre nejaké náradie alebo pre lekárničku, takže naozaj za mňa veľká spokojnosť, čo sa týka priestoru. Dokonca ešte v tejto vrchnej časti je priestor na nejaké doklady, takže ten kufor alebo ten batožinový priestor je výborný. Potom ďalší úložný priestor máme v tejto prednej časti, kde mám takúto, koľkatka je to, 0,75-kovú fľašu, mám tam aj doklady, máte tam dokonca aj možnosť nabíjania. Teraz tam mám klasický ten zapalovač, ale novšie modely už tam majú USB-C port, takže ja sem dokúpim ešte redukciu, aby som si tu vedel bez problému nabíjať aj telefón. Máte tam aj takú priehradku na doklady, čiže ten priestor tu je naozaj veľmi dobrý. Je tu gumené tesnenie, čiže nemusíte sa báť, keď pôjdete v daždi, že by vám tam náhodou napršalo, keďže je to pekne utesnené. Takže naozaj ten batožinový priestor alebo ten úložný priestor tohto skútru je veľmi dobrý. Poďme si teraz pozrieť, čo sa nachádza na riadidlách. Na ľavej časti máme ovládanie predného štítu, ktorý je výsuvný. To je jedna z vecí, kvôli ktorej som sa rozhodol pre tento skúter, lebo ak by som kupoval PCX, tak tam by som si musel automaticky dokúpiť nejaký ten predný štít. Tu pri tejto Honde si viete ten predný štít regulovať podľa toho, ako chcete. Keď je veľmi teplo, tak si ho stiahnete dole, aby vás trošku ofúkalo. Keď je chladnejšie, tak si ho vysuniete do vrchnej časti. Keďže tento skúter chcem využívať výhradne na cestu do práce, tak z toho dôvodu som išiel do Forzy, lebo má veľké prekrytie, je to maxi skúter, výsuvný predný štít, takže za mňa úplne ideálne na skoré ranné dochádzanie do práce. Potom tu máme ovládanie ďalkových svetiel, viete si aj zablikať ďalkovým svetlom, takže máte tu naozaj veľa možností. Potom tu máme displej informatívny, kde máte aktuálnu spotrebu. Ja tu mám tú spotrebu trošku vyššiu z toho dôvodu, že učil som sa brzdiť, učil som sa pomaličky chodiť na tom skútri, učil som sa zabáčať, čiže nejazdil som klasicky na ňom, ale učil som sa jazdiť na tom skútri. Čiže viete si tu pri týmto Info A prepínať rôzne informácie, čo sa týka trasy. Potom tu máme ešte Info B, kde si prepnete dojazd, ako aj celkové najazdené kilometre. Potom tu máme ešte informáciu o vonkajšej teplote, ako aj o batérii. A vo vrchnej časti máme stav palivovej nádrže, teplotu motora a čas, aktuálny čas, teda aký je. V ľavej časti máme budík s rýchlomerom, v pravej časti máme budík s otáčkomerom, takže to, čo potrebujete vedieť, tam máte všetko pekne zobrazené. Potom tu máme ešte klaxón, teda trúbu a smerovky.
To zobrazenie tých smeroviek by mohlo byť trošku výraznejšie, treba si na to dávať pozor, aby ste nenechali tú smerovku zapnutú. V pravej časti na riadidle máme ovládanie start-stop, čiže keď idete niekde na semafóri, tak ten skúter vám automaticky vypne motor. Potiahnutím plynu sa automaticky ten motor rozbehne a idete ďalej. Naozaj to veľmi dobre funguje, odskúšal som. Potom tu máme výstražné smerovky, ktoré fungujú, a tlačidlo pre štartovanie skútra. Rozmýšľal som, kde tu upevniť telefón. Pozeral som rôzne možnosti na internete. Niektorí si to dávajú sem do prednej časti, ďalší si vyberajú tento stred, kde si dajú takú tyčku a tam si upevnia telefón. Musím si zapnúť svetlo. Ja uvažujem nad týmito bočnými časťami, kde sú nejaké skrutky, ktoré nikam nevedú. Možno je to na nejaké spätné pomocné zrkadlá, ale tie by asi prekážali pri tom štíte, ale výrobca to tu má nejakú predprípravu spravenú, tak to by som chcel vyskúšať použiť na upevnenie buď kamery alebo telefónu, takže máte takú skrutku na jednej aj na druhej strane pri brzdových páčkach. Čo by sme si ešte povedali? Svetlá sme si povedali. Máme tu hlavný spínač, tento skúter je bezkľúčový, čiže kľúč mám vo vrecku. Keď si dám do polohy 0, vzdialím sa od skútru 2 metre, tak sa automaticky zamkne. A keď prídem k skútru, potočím kľúčik, buď chcem otvoriť si sedadlo, jednoducho otvorím. A potom tu máme ešte polohu na štartovanie. Štartuje úplne jednoducho. Ten motor je tichučký, čo mi trošku vadí a zistil som dnes, keď som skúšal trošku jazdiť, tak tento priestor pod sedadlom si neviem otvoriť, keď mám kľúčik v tejto polohe. Takže musím ho dať do tej polohy na otváranie sedadla a až potom otvoriť. Lebo zastal som pri ceste, potreboval som si rýchlo iba niečo vybrať, nepotreboval som ani zhasínať motor, čiže dal som mu na stojan, chcel som iba rýchlo otvoriť niečo vybrať. Musel som skúter vypnúť, dať do polohy kľúč, do akej potrebujem a až vtedy som mohol si ten batožinový priestor otvoriť. Ale nevadí, prežijem s tým. Potom tu ešte máme otváranie palivovej nádrže. Niektorí vo videách hovorili, že im to nejde otvárať alebo že si musia pomáhať prstom a mne to otváranie na tomto skútri funguje bez problémov. Čiže tu si doplňate benzín, palivová nádrž by mala mať objem, tuším, 10,5 alebo 1,5 litra, čo je naozaj super, keď máte spotrebu okolo 2,2-2,4 litra, tak vám vydrží jazdiť, koľko len budete chcieť, teda kým vám nedojde benzín, ale za mňa, čo sa týka spotreby a objemu palivovej nádrži, tak tam rovnako spokojnosť. Potom tu máme ešte jednu polohu na zamknutie riadidiel. Čiže teraz mám zamknuté riadidlá, odídem od skútra. Skúter zamklo, riadidlá sú zamknuté, prídem s kľúčom. Riadidlá mám odomknuté. Tak myslím si, že tomuto skútru nemám čo vytknúť. Ešte by som sa potom v nejakom videu vrátil, čo sa týka rozdelenia tých jednotlivých modelov alebo tých ročníkov, ako sa menil facelift tejto Forzy 125, lebo je toto síce ročník 2018, ale čo som pozeral 2018, tak majú toto rovné, to bol vlastne prvý model Hondy Forzy, nemajú tu toto vybratie a majú to takto rovné, rovnako aj budíky majú úplne iné, ako je riešené na tomto modeli, čiže je to kvázi asi druhý facelift, čo sa týka Hondy Forzy 125, ale to by sme si bližšie potom všetko povedali v tých ďalších videách. Čoskoro by sme si urobili nejakú tú skúšobnú jazdu. Ak by ste mali nejaké ešte otázky, čo sa týka Forzy, napíšte mi to do komentárov.
Tento skúter nemám požičaný ako niektorí, čo robia videá o skútroch. Tento skúter bude mať stále k dispozícii. Takže ak by vás niečo zaujímalo, napíšte mi do komentárov, by som sa vrátil, čo sa týka popisu k tomuto skútru. A za mňa je to z dnešného videa všetko. Ak sa vám dnešné video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, tak kliknite na odber, ktorý je tu, a nejaké ďalšie videá o skútri si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.